Na tomto stretnutí bude k dispozícii systém videoasistenta rozhodcu. VAR pomáha arbitrom pri rozhodovaní o štyroch situáciách, ktoré závažne ovplyvňujú priebeh stretnutia. V prvom rade ide o dosiahnutie či nedosiahnutie gólu, ďalej o priestupky v pokutovom území, po tretie o priame udelenie červenej karty a na záver o chybnú identifikáciu hráča pri osobnom treste. Dôležité je, že VAR informuje rozhodcu len v prípade, ak má k dispozícii zrejmý dôkaz o jeho jasnej a očividnej chybe. Arbiter potom môže využiť spätné preskúmanie daného momentu na obrazovke pri hracej ploche a vykonať finálny verdikt. Informácie pre divákov sa objavia aj na veľkoplošnej obrazovke. Niektoré rozhodnutia ohľadom situácií, ako sú offside alebo presné určenie miesta priestupku, budú oznámené hlavnému arbitrovi priamo videoasistentom rozhodcu. V takýchto prípadoch už rozhodca nemusí vykonávať preskúmanie situácie pred obrazovkou. Užite si zápas a bavte sa futbalom.